Jeden moderátor, dcéra ministra zahraničných vecí, veľa detských hrdinov, ktorých poznáte z relácie Modré z neba a k tomu ešte veľa detí. Tak vyzeral detský tábor, ktorý už mnoho rokov organizuje moderátor Patrik Herman. No ja som to za odmenu, lebo sa dobre učím, poslúcham celkom. Sú to superní ľudia, superní vedúci. Fakt som rada, že som sem išla. Veru. Pekne, dobre varia, dobre je. Tretí rok na priehrade Môčova pri Zvone sa stretáva 150 detí z celého Slovenska a tu sa s nimi bavíme, zabávame, hráme. Sú to deti z chudobných rodín a sú to deti, ktoré z rôznych príčin prišli o jedného alebo oboch svojich rodičov. Ale deti, ktoré zostali v opatere niekoho z rodinných príslušníkov, teda napríklad najčastejšie sa o tieto deti bez rodičov starajú ich babičky. Sú tu deti aj týrané, deti, ktoré sa tiež žijú v zlých finančných podmienkach, v zlých sociálnych podmienkach. Dve deti minulý týždeň za mnou prišli a spýtali sa, či im nemôžeme pomôcť naučiť ich, ako sa ovláda sprcha. Tá sprcha to bolo vlastne prvýkrát stretnutie s niečím, čo jednoducho naozaj nepoznali. Ešte som nebol. Toto je prvý tábor. Vynikajúci je. Všetko je na ňom vynikajúce. Aj to člnkovanie bolo dobré, aj ten bazén, aj tí hasiči, aj tí lekári, všetko. Prvýkrát som sa kúpal tu v bazéne, ešte predtým som sa nikdy nekúpal. Sú tu deti, ktoré dokonca žijú v podmienkach, kedy sa musia o rodiča starať, takže vlastne ho nahrádzajú. To znamená, že ten týždeň, kedy si môžu oddychnúť, je pre nich naozaj takou veľkou odmenou za to, že majú vlastne povinnosti, ktoré iné deti, ich rovesníci, si nevedia ani predstaviť. Máme tu deti, ktoré sú naučené pracovať, deti, ktoré nám ráno o 5. 6. behajú po budove a keď vlastne zistíte prečo, tak zistíte, že oni sú vlastne zvyknuté, pretože ráno musia vstávať ráno o 5. aby napríklad nakrmili hydinu, aby pobehali okolo domu. Sú to deti, ktoré majú mozole na rukách. A toto je vec, ktorú si človek uvedomí, že naozaj tie deti obdivujem. V tomto tábore robím ako dozorcu. Lepšie povedané. Dávam pozor, aby boli všetci na izbách. A pomáham nosiť také veci a tak. No je tu sranda, hlavne tie člny, také by som bral. Človeka to teší, keď vidí ten krásny ohník v detských očkách. No tak tešia sa z rýchlosti, tešia sa z toho, že im vietor rozsucháva vlasy, tešia sa z vody. A tešia sa zo všetkého, že to sú detičky, ktoré sa vedia veľmi krásne tešiť. Normálne sú takí malí hrdinovia, určite aspoň v mojich očiach. Ja som rád, že aspoň tu majú šancu získať možno aspoň trošku takú vedomosť, že ten život môže naozaj vyzerať aj inak, že keď budú veľkí, že môžu si ten svoj život a život svojich detí zariadiť tak trochu inak. A dúfam, že tento tábor im aj v tomto pomôže. Aby som tu najradšej zostal, kým sa leto neskončilo. Na to sa nebude dať zabudnúť. Ja by som tu najradšej bol do konca prázdnin a ešte aj dlhšie.